Románius nám tu ideme. Troška parkouru. Pozrite, ona pína. Padnete do kika. Tak padne. Pozrite si, ona je on. Máte tam kiko, tam vám bude. Najlepšie video. No čo povedz, Martin? Čo budeme natáčať? Zajtra. O 19. Chcem, aby ste... No nenútime sa lajky, ale... Prosím, dajte troška lajky, aby som mal troška častie ľudia. Myslím, že toto video sa vám bude páčiť a je niečo to ešte povedz, Martin. Ja budem rád, keď máte like, ale nemusíte poželať zvytra. To pridaj partu. Zase mamo. Robertka sranda. To bola sranda. Myslím, že ľudia, že toto video sa vám bude páčiť. Bude páčiť. Dostanete parku a kde slídíš. Kde slídiš? Ty omongo kada. Takže môžeme toto video pomalu ukončiť. Povedz ešte niečo na ten iPhone. No však ja budem rád, že dáte toto. Ale teraz sa s nami lúčite. Myslím, že toto video sa vám bude páčiť.